Chcete žiarivú a mladistvú pleť? Objavte tajomstvo v našom novom produkte. Predstavujeme Ina Essentials Rose Elixir, naše luxusné anti-aging sérum, vytvorené s organickým ružovým olejom. Toto sérum obnovuje, vyživuje a rozjasňuje pleť, poskytuje silnú antioxidačnú ochranu. Ale to nie je všetko. Rose Elixir obsahuje aj prebiolymfos a postbiotika z ruže damascenskej, vyživujú mikrobióm, obnovujú kožnú bariéru a znižujú citlivosť. Agave a hydrolyzovaný sojový proteín zlepšujú elasticitu, vyhladzujú pleť a vytvárajú liftingový efekt. Červené riasy intenzívne hydratujú, upokojujú a udržiavajú hydratáciu v pokožke, bez umelých farbív, parfumácie, toxických chemikálií a parabénov. Vhodné aj pre citlivú pokožku. Ako používať? Naneste niekoľko kvapiek ráno a alebo večer na čistú pleť. Sérum jemne vmasírujte, aby sa lepšie vstrebalo a zvýšil sa jeho vyhladzujúci a spevňujúci účinok. Skombinujte ho s ďalšími produktmi z rúží od Ina Essentials pre ešte lepšie výsledky. Nájdete ich na inaessentials.sk.